Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska som tu za super takže v skutočnosti Michael sa rozhodol, že bude streamovať a bude streamovať každým božím dňom do konca roku. E, začína to 16. decembrom, takže máme pred sebou 15 dní streamovania a budem sa snažiť na každom z tých streamov zarobiť 2 milióny. Takže v skutočnosti ide mi hlavne o to, aby som zarobil čo najviacej do konca roka, pretože na konci roka je zľava equipmentu na Silvestra na 50%, e, čož čo znamená, že si budem veľa na nakupovať equipmentov, lebo nezabudnete na to, že si plánujem kúpiť ďalších 20 slotov a ponakupovať v budúcnosti ďalších 20 tankov, takže tie tanky budú potrebovať nejaký ten equip proste s tým, že takýmto spôsobom nedám 1,5 melóna za každý tank, ale 750 tisíc a tým pádom, keď každý deň chcem zarobiť 2 melóny, tak som schopný za každý deň vlastne zarobiť pre 2 tie tanky, behom 10 dní mám zarobené pre všetkých 20 slotov, čo si idem ešte len nakúpiť, takže v skutočnosti e, mi ide aj o to, aby som hlavne zarábal, aj o to, aby som hlavne začal trošičku streamovať, pretože chcel by som e, sa do toho trošičku častejšie pozerať, bavím ma to, je to zábavnejšie než let's play, proste, že uploadovať a všetky tieto práce s tým nie je zapnúť stream, kto príde, ten príde, zabaví sa, kto nepríde, no čo už, no a v skutočnosti toto je vlastne moje pohnutky e, za týmto streamom, chcel by som upozorniť, že tento týždeň od pondelka do piatka je tu super akcia a to je, že keď vyhráte jeden e, team battle, tak dostanete 5x hasák, každý deň proste, takže 5x táto odmena po 5 hasákov, to je 25 hasákov za týždeň, hodnota asi pol milióna kreditov. Keď vyhráte 3 betly za deň, uh, tak dostanete Enhanced Gun Gunling Drive, čo je hodnota 500 tisíc za jeden, takže 2,5 melóna za týždeň ste schopní na tomto zarobiť a keď dáte 10 betlov, tak dostanete jeden, jeden deň premium. To nie je zase také najlepšie, proste, no ale veľmi ľahko si dokážete na tom predlžiť vlastne premium o 5 dní, takže kto by sa stiažoval. No a v skutočnosti nie to najlepšie oproti tým predchádzajúcim veciam, čo som v skutočnosti myslel. No a v skutočnosti toto je vlastne ten celý oznám takže Michael začína streamovať každým božím dňom do konca decembra, takže začíname 16. decembrom, budeme streamovať hodinku, dve, proste vždycky, aby som zarobil aspoň ten 1,5 až 2 melóny denne, aby sme ukončili ten rok s tými nejakými 30 melónmi proste, alebo 25, -timi. to je jedno, ako sa nám to podarí. Hlavne proste, aby sme strávili spolu nejaký ten čas ohľadom tých prázdnin, ohľadom tých Vianoc, ohľadom týchto vecí proste a podobne. Takže v skutočnosti to je všetko z mojej strany. Ja sa s vami ľúčim, e, streamy budú cirka okolo 6.7. začínať proste a budeme dovtedy, dokedy vydržím a to je všetko, takže ja sa s vami ľúčim a majte sa, uvidíme sa na streame. Peace!